nebožčíka Sandya, prišiel sem k nemu, áno, nastúpil. Začal hrať s nami Sandy. Takže bola zostava, Celeb, Miško, ja, Lovas, Sandy, Ači. Ale prišla doba, že ja som fakt, že odišiel z kapely, lebo som odišiel aj zo Slovenska, že som išiel do tých Čiech. A jak hovorím, Kalo už bol chorý, nastúpil Sandy, tú zostavu som zanechal. Lovas tú príležitosť využil a všetkých odstranil. Aby on sa stal jedničkou. Dosiahol to, podarilo sa mu to, proste skončil Kalo, jak ja som skončil, odišiel aj Sandy, po čase i Ači odišiel. Chudák Kalo, ten už to nevedel vyspievať, takže on tam už nebol nič. Takže Ďoďovi sa podarilo byť jednička v kapele. Poďalšie, prečo hovorím hyena? Teraz prídeme k tomu. To, že chcel byť stále jednička, budem stále o hudbe hovoriť. Chcel proste, jak by som to povedal, aby to bolo správne. Za celú éru, keď skončili títo chlapci, čo boli prvými členmi kapelmy Gypsy Culi a oni skončili, zoberte si teraz tých spevákov, čo on mal pri sebe. On mal pri sebe Radusa, Roky. Ten chlapec musel stáť vzadu v kapele, aby ho ľudia nevideli. Po druhé, na CDčko ani raz si nezaspieval. Nepustil ho. A to nehovorím len o Radusovi. Prišiel Marko Rostaš. Koľko roky s ním hral? Ani jednu skladbu si na albume nezaspieval. Prečo? Pretože pán Lovas sa bál, aby nebol niekto lepší ako on. Takže pospomínajte, či Radus alebo Marečko zaspievali si niekedy na nejakej pesničke, čo sa vydávali vo štúdiu. Neviem o tom. Proste nepustil. Ja som prestal hrať. Ľudia bol taká hyena, že za tú dobu, čo ja som chodil do Čech, sa spojil s mojou ženou, bývalou. Proste chcel iný život, chcel úplne môj život žiť. A do dneska ho chce žiť, hej? Ale už v tej dobe proste on chcel žiť môj život. Takže čo urobil? Ja som odišiel do Čech, žena, deti boli na Slovensku, a žena tiež taká, aká je, to je jedno. Ale proste, čo urobil Lovas? Žal a strčil sa k nej. Bol s ňou a tým pádom zobral mi meno Culi, lebo kapela je po mne. Do dneska mi hovoria Culi. Ja keď príde do Trebišova, tak ja som Culi. Neviem, prečo on zo seba zrobil Culia, že sa nehanbí. On nikdy nebol Culi. On nikdy nevytvoril žiadnu hudbu. On nevie urobiť harmonickú linku. Je do dneska. On čo robil, len spieval. Stále bol dvojkár. A sám zo sebe urobil jednotkára. OK. Dobre. Dobrých spevákov nepustil pred seba. Buď boli vzadu, alebo nebudú na albume. Jak hovorím. Zobral moje meno. Zobral moju bývalú ženu. Nerešil som to. Prečo? Ja som žil a žijem krásny život. Ja som hudbu mal ako koníček. Takže ma to ani netankovalo. Ani som nežiarlil, ani nič. Počase proste Janik, syn, on proste, jak sa k tomu došlo, že Ďoďo to, prišla doba, že on opúšťa ich. On s nima nechcel žiť, tak Janik prišiel ku mne. Janik prišiel do Čiech a býval so mnou asi do 18 rokov, lebo prišla doba, bol zamilovaný do holky a prišla doba proste, že sa vrátil domov.
Počas tej doby Janík, príde mi na to, jak vznikla sociálka. Vznikla sociálka a Janík hovorí, máš všetko, poď natočíme CDčko. A hovorím, to takisto. Tak sme natočili, urobili, bum. V tej dobe vyšla do popredia fakt Gypsy sociálka. Ostatné kapely boli, dá sa povedať, také v zániku, lebo oslabené to bolo aj zabavy, pamätám sa, bolo to oslabené a Gypsy Culi bola v troskách. Ale prišla doba, že Janík odišiel naspäť na Slovensko a Lováš čo urobil? Využil to hneď aparatúru, hneď štúdio, toto, tamto. Takže áno, založili štúdio, Janík automaticky začal pracovať na tom, lebo vedel celý život. Janíka som mal na rukách. Janík mal 2-3 roky a ja som natáčal do rana a on mi sedel na kolenách. Hej. Takže Janík už v 10 alebo možno i skôr rokoch vedel otvoriť a natočiť v štúdiu nejaké veci. Takže to je to, že Ďoďo zobral mi meno, ešte i aparatúru som im nechal, ešte i vozík som im nechal. Potom mi zobral manželku a teraz mi zobral moje deti. A on sa nehambí ísť do podcastu a povedať, že on je zakladateľom Gypsy Culi so svojím bratom. Není. To bol chlapec z ulice. Nemal 3 korún na autobus z Hrane do Novosadu. Chodil pešo. Pešo. A keď si požičal bicykel, tak bol rád, že mohli prísť bicyklom. Tak on mohol založiť kapelu? A on je Culi? Není Culi. Jak si môže privlastniť meno? Ja som nechal kapelu, lebo som mal ešte taký charakter, že som nechal som kapelu pod mojím menom. Nevadilo mi to, hovorím, dobre, bolo to tak, začali sme spolu, ja som odišiel z kapely, nechal som, ale proste po čase zobral ženu a toto, čo má, tak vďaka komu má? Vďaka komu? Hovorím, to bol chlapec z ulice. To bol taký lačný na peniaze do dneska. Keby nie mne, mojej bývalej ženy a mojich detí, tak stále chodí pešo po Garani. To nech si jedno uvedomí. Ja som mal majetky. Aj to som musel predať a z toho on sa vytiahol. Že nadobudol to, čo má. Jasne, teraz majú dochodky v Anglicku, marotky, jasne, studio. Áno, už dneska akože je pánom, možno je pánom, ale to si myslí len on. Lebo ani rozprávať nevie, to ostane. To ostane. Vyjadrovanie žiadne. Hej, mne ľudia teraz píšu, hovoria a preto hovorím, dobre, poviem pravdu. Lebo ma to série a nesérie to len mňa, ale ďalších XY ľudí, čo vedľa tej kapely Gypsy Culi existovali. A nie len on. Áno, bol spoluzakladateľom ako členom. A nie, že on založil kapelu. On nemá taký charakter, že on nevie ani dneska povedať moje meno. Nech sa hanbi. Spamätaj sa. Ty nevieš povedať moje meno. Ja do dneska poviem za to všetko, čo si mi zobral. A stále poviem Ďoďo Lovas. Nemám s tým problém. A ty nevieš povedať moje meno a nevieš povedať pravdu? Tak keď si sa o tom nechcel baviť, na čo si išiel do podcastu? A mal si buď povedať pravdu, hej, bola taká vec, zrobili sme kapelu, ten, a je to, nič by sa nedialo. Ale ty si založil kapelu, človeče. Čo len tak si držal akordy a spieval si, jak si spieval? Vôbec to tak nebolo. Vôbec to tak nebolo. A ani nebude, lebo ty nie si muzikant, že by ty si vytvoril nejakú harmonickú, alebo že určil, kto jak má hrať. Ty si len spevák bol a stále si bol dvojkar. Jak v klávesách. Na klávesách si len podklady držal. V speve si len dvojky. Hlavný spevák bol Kalo. A proste hovorím, dosť. On nech sa hanbi. Ja nemám hanby.
ja nežiarlim, nebojoval som za svoje meno. A ešte on taký bezcharakterný človek, že my keď sme so sociálkou niekam išli hrať, a tu keď niekto z Popradu teraz píšete, alebo čo, keď si pamätám, išiel som hrať do Popradu a teraz mne hovoria, Janko, prečo si to urobil Culimu? Prečo si urobil, čo si urobil Culimu? Teraz pozerám, ako, čo ja som urobil Culimu? Hej? Lebo ja som sa neprezentoval, že ja som Culi. Keď sme boli Gypsy sociálka, ani Kovač band, proste stále musíš, keď chceš, tak buď na to máš, alebo nemáš. Že niečo dokážeš. Keď buď sa to páči, alebo nie. To je jedno, aké meno bude. Či tam budeš mať Marcel Fiala, proste keď to bude pekne, tak to bude pekne. A on mal takú drzosť, že kam chodil hrať, tak povedal úplne opačný príbeh, že on je, jasné, že on je akože Culi, hej, a že ja som mu zobral ženu, že on podniká, a ja som mu zobral ženu a utekol so ženou. A v tej dobe som hral s Janikom, tak ja len pozerám na Janika, na seba a hovorím, ty pičo, dobre. Takže on nemal ešte ani toľko charakteru, že by držal hubu. Proste on sa tak bál, že by sa presadil, tak celú historku otočil. Ale ja som sa v živote o tom nebavil, že ty si mi ženu, berú, aj celú jej rodinu ber. Keby me to tankovalo, tak nežiješ. To je jedna vec. Mne to vôbec netankovalo. Ale proste maj charakter. Maj charakter, keď sa o dačím ideš baviť, povedz pravdu. Jak to bolo, a keď neznáš pravdu povedať, nechoď tam. Nechoď do podcastov. Ty nie si žiadny zakladateľ. Ty, keby nie môj Janik, či Gypsy Culi je dávno pochovaná. Aj ty, aj Gypsy Culi. Ty nazad chodíš po Garani pešo. Po Valale. Takže ešte nenapadá ma všetko, ale proste jedno si uvedomte. On speva